Popoludnie z BBFM. Dnes sa vám prvýkrát prihovárame vo dvojici s Terkou, no ani to nám nestačí. V tejto chvíli sú už obsadené všetky 3 mikrofóny. Pretože tu máme zápasníka a trénera bojových športov Richarda Dobrodku a on je našim hosťom v BBFM rádiu. Vitaj. Ahojte, čaute. Rišo, my sme mali minulú hodinu tému odrhovačky, ktoré stále idú hlavou. Máš nejakú takúto pesničku, ktorú si stále potrebuješ spievať? Fú, tak momentálne asi nie, lebo však v tom, ja som tým, že som zatvorený v tom gyme non-stop od rána do večera, tak tých pesničiek sa tam vystrieda fakt, že milión a momentálne mi nechodí asi nič také. A nie je to ani Makarena alebo Mana Mana, čo sme tu mali? Skôr, nie, nič také. Ale vieš, prečo mi to napadlo? Lebo ja som presne túto Terke spomínal, že keď som ešte hral hokej, tak niekedy normálne na ihrisku mi išla v hlave nejaká pesnička. Nemávaš to ty, že ideš do toho ringu a v hlave ešte ide nejaká pesnička? Tak v ringu už som hlavou úplne niekde inde, takže tam už tie pesničky nejdu toho hlavou, ale skôr pri práci, keď tak dakedy naozaj, keď počujeme niečo v rádiu, tak potom sa toho neviem celý deň zbaviť, ale tak to má asi každý. A ani keď náhodou sa nepodarí nejaký zápas, tak tam nejde v hlave, že aj tak sme stále frajeri alebo nejaké to možno, hej, ale to sú skôr také vypäté už tie situácie, hej, že tá nervozita, takže tie pesničky skôr nejdu hlavou. A jeden z týchto frajerov, Richard Dobrodka, bude dnes našim hosťom do 17. hodiny. Počúvajte BBFM. Popoludnie z BBFM. Richard Dobrodka je našim hosťom takto v popoludní z BBFM, dnes netradične s Terezou a Peťom. Už sme sa dozvedeli, že Rišo si nemôže nič spievať, keď už je v tom ringu, no ale teraz by som sa dostal k tvojim úplným začiatkom, že kedy sa ten malý Rišo rozhodol, že si bude merať sily s inými bojovníkmi v ringu. Tak ono to začalo pomerne dosť skoro a tie prísluhy alebo tie zásluhy pripisujem svojmu otcovi a v podstate on bol zápasník a keď som videl jeho škatulu, hej, plnú medailí, tak som chcel ísť nejak v jeho stopách. A to bol vlastne prvý taký šport z tých bojových, ktoré som vyskúšal a robil, tak bolo to karate a tam som v podstate začal a ďalších 20 rokov až do dnes sa mu venujem. A nebolo, potom to bol otec, hej? A zo strany mami nebolo také, že neby sa, Riško, ty buď dobrý chlapec? Nebolo to nič v podstate také. Mama tým, že aj otec bol ten športovec, tak to brala po tej športovej stránke, takže nič také neprišlo. No a teraz si už na tej opačnej strane, pretože aj sa venuješ tejto mládeži, možno prišlo tebe taká potreba odovzdať niečo, čo možno tebe nebolo dané, alebo naopak ty si naozaj dostal toho veľa a máš čo odovzdať? Presne tak, ako vravíš. Už som sa dostal do toho štádia, kedy si myslím, že by som mohol a mám čo ponúknuť tým svojim zverencom alebo tej novej generácii a to sa v podstate aj snažíme na tých tréningoch. Mňa by zaujímalo, že aký bol ten tvoj prvý tréning, keď si bol na tej druhej strane ako tréner? Ako tréner, hej, keď som bol. No ja som začal v podstate prvý taký stret ako tréner. Do pozície som sa dostal už na strednej škole. Ja som mal, myslím, že tých 16 rokov a v podstate som robil asistenta trénera pre karate, pre prípravku detí, čiže dosť veľká zodpovednosť. Ja som bol sám ešte dieťa a mal som akože kvázi vychovávať nové deti, takže to bolo... Ešte z toho asi nie som hodný. No, asi tak, takže tak, ale v podstate to ma nejak tak formovalo a do toho roka som sa do toho dostal. A keď si už tak spomenul, že teda prvý tréning tvoj, aký bol tvoj prvý tréning? To je ináč zaujímavé, dobrá otázka, lebo ja si pamätám, že na tom prvom tréningu, čo sme išli pozrieť, to som išiel s mamou, tuto v Sásovej, v Banskej Bystrici, na karate tréning a ja som si tam sadol a po pol hodine som proste odišiel stade s plačom, že či aj mňa tak budú otlkať, že ja tam nechcem chodiť, hej, ale vlastne na ďalšom tréningu som tam bol nastúpený a robím to dodnes. A si povedal ako motivačné videá, ako Ligran uneseš, že je to o tom, áno? Tak. Inak ja som vravela Peťovi, že teda Peťo, toto je tvoj host, že ja neviem, čo sa ho ja budem pýtať a teraz keď vravíš o tom karate, ja som zistila, že ty si ma karate učil, ale o tom sa porozprávame mimo mikrofónu a ja som si teraz na to spomenula, lebo ja som tiež chodila na karate, síce len 3 roky, ale chodila som. Popoludnie z BBFM. No popravde nečakal som, že tu budem mať 2 majstrov v karate a dokonca som sa dozvedel, že Terke, ty vlastníš aj nejaký opasok. Áno. A nemyslím taký ten značkový. Práve vďaka Rišovi vlastním opasok mám žlté konce. Ale tak to je úplne to prvé štádium, ale akurát som hovorila, že si pamätám, ako si nás učil teda Ichni Sanchi počítať do 10 a tie základné pozície, ktoré sme sa učili a robili sme ich. Áno, strávila som na karate 3 roky svojho života a potom som to neviem prečo pustila, inak bavilo ma to.
Ríšo, ty si pamätáš túto naterku? Ja sa musím priznať, že veľmi som si ju nevedel zaradiť, akože výzor mi bol povedomý, ale vôbec nie. Tak to asi neboli oslnivé tie výkony veľmi. Vôbec nie, ale ja som chodila tam na to karate, kde si učil ty iba 3/4 roka a potom som prestúpila na UMBčku, takže to si ma nemôžeš pamätať, ja som vynechala tréning, lebo vtedy som mala takú mladú lásku a sme namiesto, no to nebudem to ani rozoberať. Ale ty nie si hosťom, Ríšo je našim hosťom. No, chcel som sa dostať k tvojim úspechom, ale Terka to zobrala do svojich rúk. No, mám tu takto body, že viacnásobný majster Slovenskej republiky v športovom zápase kumite, najprv som to prečítal kumite, tak nám najskôr objasni, že čo to je. Tak kumite je v podstate športový zápas, hej, je to zápas medzi dvomi bojovníkmi, kde si vymieňajú nejaké údery, kopy, za čo získavajú body a ten lepší vyhráva. Čiže najbližšie to má ku karate? Čo myslíš, to kumite? Áno. To je v podstate odvetvie, hej, spadá to pod karate a tam sú dve disciplíny a jedno je kata, jedno je kumite. To kata, je to taká zostava tých techník, a to kumite je športový zápas. Kata, viem čo aj ja je. Áno, to som ešte robila aj ja. taký boj s imaginárnym superom, hej. Tam odcvičí len ten jeden samostatný cvičenec danú zostavu a v tom kumite zápasia dvaja športovci. A v tomto zápase teda je tvoj ten najväčší úspech? Najväčší, tak, hej. Respektíve, keby si ty mal niečo vypichnúť z tej svojej kariéry, tak čo by to bolo? To bolo také dosť zaujímavé, že v podstate, a ako vravíš, hej, tie majstrovstvá Slovenska od tých detských kategórií až do tých mužských sa podarili povyhrávať, ale na tých najvyšších tých podujatiach, tie majstrovstvá Európy alebo sveta sa to žiaľ nepodarilo. Aj keď som mal zápasy s majstrami sveta, ktorých som dokázal poraziť, takže ja tieto zápasy jednotlivé skôr beriem ako ten môj úspech, ako keď sa to nepodarilo už na tých väčších podujatiach. Čo bolo pred tým úspechom? Koľkokrát sa to nepodarilo, kým si vystúpil možno na ten vrchol? Fú, to nedokážem spočítať. To boli fakt, že... A doteraz sa mi to stáva, hej, stále ešte prehrávam nejaké tie zápasy. Takže Nie, neverím. Takže ja by som povedal, že ešte stále nie som na žiadnom vrchole, ani zďaleka. Terka mi tak pritakala, že dobre. Veľmi dobre mu to ide. A tvoje také možno teraz najbližšie ciele, už sme povedali, kde bol doterajší ten vrchol, ale samozrejme nie si na konci, takže kde teraz smeruje ten pohľad? No tak ja som v podstate od toho karate trošku presedlal, ako tomu karate sa venujem už skôr po tej trénerskej stránke a momentálne zabrdám do tých ringových športov, či už ten tajský box, tam mám zapasenú nejakú tú sezónu amatérskú, tam som vyhral v podstate tú ligu SMTA, no, to je amatérska. A skôr ma to ťahá do toho kickboxu a tam ma v podstate čakajú o týždeň majstrovstvá Slovenska, takže na to som viac menej pripravený a uvidíme, ako to dopadne a následne z toho už či sa podarí, ako sa podarí nominovať sa na majstrovstvá sveta. No, nech sa páči. Čo znamená viac menej pripravený, mňa zaujíma. Viac menej pripravený. Pripravený som, hej, a už čo sa tam udeje, uvidíme, hej, lebo vždy je to v podstate aj o tom superovi. Takže sám neviem. A vieš, čo to podľa mňa znamená? To znamená, že fyzicky pripravený je, ale je tam aj tá druhá stránka. Závisí to aj od toho mentálneho nastavenia? Určite. Veľkú rolu tam zohráva táto psychická stránka. A to som si urobil mostík k nášmu ďalšiemu vstupu, pretože budeme sa rozprávať aj o tvojej spolupráci s mentálnym koučom. Popoludnie z BBFM. S našim dnešným hosťom Ríšom Dobrodkom sme si už povedali aj to, že úspech nezávisí iba od toho fyzického nastavenia, ale najmä aj od toho mentálneho. No a ty si začal spolupracovať aj s mentálnym koučom, takže možno kedy prišiel ten okamih, že si povedal, že okrem tej fyzickej prípravy potrebujem asi rozvíjať aj tú mentálnu? Tak v podstate s tým som sa snažil pracovať už povedzme na vysokej škole, kde som to začal riešiť tak viacej, lebo práve tam prišiel ten zlom, kedy som prešiel z tých juniorských kategórií do tých mužských a prišli tie neúspechy, že za tých mužov to bolo už o niečom inom a tak som hľadal, že čo ďalej zlepšiť k tomu výkonu. A myslel som si, a teda je to aj tak, že práve to nastavenie tej hlavy by mohlo dopomôcť. Takže tam, ale v podstate dovtedy som to riešil len nejak cez nejaké motivačné knihy a takým samoštúdiom by som povedal. A nebodaj nepomáhalo. Keď si prečítaš motivačný citát, tak musíš byť najlepší. Hej, myslel som si, že to príde tak, že budem si predstavať, že som majster sveta a budem a nie som. Prezdieľať na Facebooku ešte. Tak, presne tak. Takže toto veľmi nefungovalo a v podstate som sa dostal k Lukášovi Piperekovi, k mentálnemu kaučovi, s ktorým spolupracujem dodnes a v podstate takže s ním riešim tieto veci.
Ako vyzerá váš taký mentálny tréning s ním? To je zaujímavé, lebo v podstate to čo som si načítal v tých knihách, tých motivačných a tak som išiel aj na to prvé stretnutie s takým nejakým očakávaním, hej, že čo ideme tam asi riešiť, ako mi ide vstúpiť do tej hlavy a urobiť so mňa šampióna. Takže som prišiel s takým harkom, hej, že si idem všetko zapísať, aby som to všetko nasal a doma si tu budem opakovať a učiť sa. A vlastne som odišiel s prázdnym papierom, hej, ale s dobrým pocitom, takže to bolo úplne niečo iné. Tak to čo taký mentálny coach? takže som úplne odišiel stade, že so spokojný a bolo to úplne niečo iné, ako som očakával. Takže Lukáš by som povedal, že ide takou svojou cestou, by som povedal možno takou dosť odlišnou, ktorá je zaužívaná v tom športovom svete, ale mne to veľmi osobne sedí. No a môžeš aj prezradiť, že v čom je teda ten cieľ? Je to, ja neviem, možno taká spokojnosť, také povedanie si, že no a čo, alebo v čom? To no a čo je celkom výstižné, lebo dovtedy som strašne veľa riešil a zaoberal sa tým neúspechom a týmito vecami, hej, alebo tým pocitom, ako sa cítim pred súťažou týždeň alebo mesiac alebo tak. A v podstate pri Lukášovi som zistil, že čokoľvek sa so mnou deje, alebo tak toto nazvem, tak je to v podstate v poriadku. Hej, že nemá to až taký dosah na ten výkon, ako som si dovtedy myslel. A to ma ešte zaujíma, že či ťa naozaj ovplyvňovali tie udalosti z bežného života v tom zápasovom cykle a rytme potom? Veľakrát, či už to boli nejaké zlé situácie, horšie to obdobie, v tom osobnom živote, poviem vzťahy, alebo škola, alebo niečo proste čokoľvek, tak má to určite vplyv, hej. Jednak na tú... A ešte stále má? Prichytím sa určite, jasné, tak tiež som len človek a je to ľudské proste, hej, každý máme tie emócie, proste sa s tým vysporiadávame každý ináč, takže určite to ovplyvňuje každého jedného života. Popoludnie z BBFM. Povedali sme si už o tom, ako si začal spolupracovať s mentálnym trénerom, je to ale najmä o tebe, ale však keď máš zápas, tak asi je to aj o tom prečítaní supera. Musíš si ty trošku aj naštudovať to, ako on je na tom, či už mentálne, jednak fyzicky, ale aj prečítať trošku tú jeho hru? Je to tak, ale ja sa priznám, že doteraz som to až tak neriešil, lebo v podstate ja to beriem tak, že ten zápasník musí byť pripravený, nech mu tam nastúpi ktokoľvek. Hej? Čiže a veľakrát sa stane, že do poslednej chvíli, hej, že tí zápasy, príde nejaké zranenie, ten zápasník sa odhlási a teraz ja mesiac sa pripravujem na ňo, hej, a týždeň predtým mi zmenia supera. A ja som zahltený tým, že čo som mal robiť, trénovať, takže skôr to beriem tak, že musím trénovať to komplexne všetko a byť tak pripravený, nech mi tam nastúpi ktokoľvek. Mne to preto napadlo, lebo ja to však sa súdim podľa toho svojho športu, na tom hokeji naozaj si tým nastaví taktiku na ten tým, ktorý proti nemu nastupuje. Ale ty, keby si naozaj nastavil na tú prípravu, ja neviem koľko, 2 mesiace sa pripravuješ na zápas? Záleží od zápasu, ale zhruba tak ako pravíš 2-3 mesiace, ale od sezóny to záleží. Takedy sú tie zápasy každý mesiac, hej, takže v tom tempe sme non-stop, ale keď sú to nejaké dôležitejšie zápasy, tak 2-3 mesiace si myslím, že je určite doba trvania. A keď sme teraz pri tej príprave, mňa tak zaujíma, či teraz, keď boli tie pandemické časy, že bolo všetko pozatvárané, či si aj vypustil na chvíľočku, ja neviem, pribral si 10 kg a prestal si trénovať? To vôbec. Práve, že Vyšiel by si do inej kategórie. To nie. Môj prípad bol ten, že som sa skôr mal som viacej času na seba, hej, lebo gymy boli zavreté a netrénoval som ani tých ľudí, ani tie decka. A zvládal si to s Rišom Dobrodkom? Zvládal som to, hej. Vychádzate spolu, hej? Vychádzali sme spolu. Takže ja som to poňal tak, že som mal viacej času na seba a viacej som teda trénoval v rámci možností, hej, vonku, behy a čo sa dalo, silová príprava. No ale ten kontakt s tým superom tam chýbal. No. Ale tak príprava nie je samozrejme len o tom, že budeš teda makať na tom, aby si vyhral, ale aj v strave, v tom mentálnom nastavení, ako si vravila, čo všetko to ešte obnáša tá samotná príprava na zápas? Tam je zahrnuté úplne všetko. Tam ten človek musí tomu prispôsobiť v podstate celý svoj život, či už rodinu, vzťahy a fakt sa to dotýka úplne všetkého, do tých najmenších detailov. Takže. No a tento zápas, pekný mostík si mi dala, ťa čaká o necelý mesiac na Dracula Fight Night 4, tak nám trošku predstav, čo to bude v Banskej Bystrici. No tak chystá sa, v podstate to robia naši chalani z Dracula Gymu a bude to v podstate gala večer bojových športov, kde sa bude zápasiť predovšetkým v thajskom boxe, ale aj v kickboxe.
A bude to obrovská show, by som povedal, hej, kvalitných zápasov, či už našich domácich, alebo aj českých. Ty zápasíš v akom športe a proti komu? Ja budem mať jeden z mála tých zápasov práve v kickboxe pod pravidlami K1 do 63,5 kg. Si dobre mentálne nastavený? Som dobre pripravený. Budeme ti veľmi držať palce. Popoludnie z BBFM. Takmer celú hodinu sme sa rozprávali o tom svete bojovníka a zápasníka Richarda Dobrodku, no Terku zaujíma aj ten druhý svet. Áno, osobný. Nie až tak osobný, ale to, čo robíš vo voľnom čase. Či sa venuješ aj niečomu inému okrem športu? Chcela sa ťa opýtať, čo dnes večer robíš. No, tak najčastejšie u mňa to je turistika. Les, hory, to je pre mňa akože tam sa cítim najlepšie. Tak ale to je tiež svojím spôsobom šport. Je to svojím spôsobom šport, ale z takej inej sféry a pritom si najviac dokážem oddychnúť. Ale tak prezradil si nám tu, že rád tancuješ. Zatancujem rád, no. Práve v piatok večer, ale nie dnes. To musí byť mimo sezóny. A niečo iné, nejaké umelecké vlohy v tebe nie sú? Ale aj som kreslil, ale to bolo na základnej škole, ešte kde som sa rozhodoval, že na akú strednú pôjdem, tak padlo aj to, že by som išiel na umelecku, tak som vo veľkom začal kresliť, ale stále mňa to ťahalo k tomu športu. Potom som začal hrať s kamarátmi aj na nejakých hudobných nástrojoch. Hej, to boli pozrime sa. Také pouličné ale veci, nemám. Bubny, tie džembe, hej, bonga a tieto veci a na gitare som hrával taký samouk, ale že by som mal na to talent alebo niečo, nemôžem povedať. No to kreslenie, keď spomínaš, keď dostaneš nejaký ten monokel, tak si ešte nekreslil make-up alebo tak? To nebolo treba, to väčšinou z farby tak pekne, že to je dokonalé. Ja vždy iba super to potreboval. Hej? Alebo tak. Výborné, ale ja som vedela, že sa v tebe skrýva umelecká duša, lebo ja to vidím na prvý pohľad. Ja to viem odhadnúť, takže takto kreslíš, spievaš, tancuješ a popri tom si je teda aj zaboxuješ. Zasúťažíš, ale áno. Ríško, ešte raz na záver, čo ťa čaká v najbližšom čase? Tak najbližšie sú to tie majstrovstvá Slovenska v kickboxe, tie budú o týždeň v Poprade a 2 týždne na to 10.7. Tak to by som možno chcel aj všetkých poslucháčov pozvať. Bude veľký gala večer bojových športov Dracula Fight Night v Banskej Bystrici, čo bude možné pozerať aj cez livestream, cez octagon.tv. Ja si myslím, že nikto, kto nás teraz počúval, si nepomyslí, že sme tu mali fakt zápasníka, víťaza univerzitných európskych hier, šampióna SMTA ligy v Muay Thai, Richarda Dobrodku, pretože znieš naozaj veľmi príjemne a ja si želám viacej takýchto bojovníkov. Áno, a zabudol si Peťo spomenúť, že môjho trénera bývalého vlastne, na čo sme prišli a aj umeleckú dušu. Takže ďakujem veľmi pekne, bol to veľmi príjemný rozhovor. Ďakujem aj vám veľmi pekne. Popoludnie z BBFM.